Práve som po mojej doobednejšej alebo takej polodňovej working session, máme cca 15:30. Chodím sa niekedy takto prejsť, aby som trošku utriedil, vyčistil myšlienky, je to také celkom fajn. Hlavne, hlavne v dni, keď toho riešite extrémne veľa s ľuďmi, alebo keď riešite možno nejaké kreatívne veci, aby ste si nejako utriedili, možno aj našli nejaké nové nápady. Takže ja toto veľmi často robím, je to celkom fajn sa takto prejsť, utriediť si myšlienky, ale o čom sa chcel podeliť je to, že veľmi veľa ľudí, keď začne nejako buď budovať biznis alebo pracovať na sebe ako na človeku, tak chce sa posunúť vo všetkých oblastiach naraz. Uh, Toto sa nedá. Existuje jedna veľmi dobrá kniha, volá sa, že One Thing, alebo to je jediná vec, ktorá je možno myslená aj nejakým iným spôsobom, ale ja som si z nej zobral to svoje a to je, že vždy sa vieš posunúť len v jednej veci. A tú vec musíš robiť tak dobre, pokiaľ si v nej najlepší. Potom môžeš prejsť na ďalšiu vec. Je to ako s biznisom, pretože tiež sme spravili tú chybu, že pri budovaní agentúry nám prišla nejaká ďalšia príležitosť za nový biznis. Skočili sme do toho bezhlavo, nejako sme extravagantne nerozmýšľali a teraz sa nám to začalo celkom zle, by som povedal, zamotávať, že ten čas musí byť celkom taký rozdelený na jeden biznis, potom na druhý biznis a vo finále na to trpí ten hlavný. Čiže treba v tomto prípade, keď spraví človek takú chybu, buď to dobre zdelegovať, alebo sa na to vyjebať. My sme sa rozhodli to zdelegovať, pretože uvidíme, ako to pôjde. Každopádne, aby som sa vrátil k pôvodnej myšlienke, áno, vždy sa treba improvovať, ako keby a zlepšovať len v jednej oblasti. Či už je to napríklad fitness, hej, keď teda chcem sa zlepšovať v tom fitness, tak proste, alebo napríklad nejakom cviku vo fitness, tak idem proste robiť len ten cvik. Bum, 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 začnem to búchať, študovať si techniku, kým sa nestanem v tom cviku najlepší, ako viem, najlepšie, ako mám kapacitu. Môže to trvať roky. Hej, o tom to je. Že to bude trvať roky. Nejde o to, aby to bolo za mesiac, keď tak poviem. Ide o to, že to bude trvať tie roky. Ďalšia vec napríklad v biznise. Niekto si napríklad povie, že idem si teraz zlepšovať proces predaja. No tak začnem ten proces predaja zlepšovať tým spôsobom, že začnem si študovať možno psychologickú stránku, stránku ponuky a tak ďalej, aby som to čím viac zdokonalil, hľadať tam nejaké systémy, čo systematizovať, možno ako zlepšiť no-show rate, hej? Teda ako sa tým klientom pripomínať, keď si zabukujú nejaký hovor, alebo keď si to s nimi dohodnete, aby sa tam aj reálne ukázali a tak ďalej. Jednoducho, principiálne to je o tom zdokonalovať one thing at a time. Máme na toto jedného výborného klienta, ktorý je toho živým príkladom. One thing, one avatar, one business model. Nemôžem menovať, ale je to veľmi veľká firma na Československu, skôr v Čechách ako na Slovensku. Robia jednu jedinú vec, v tej sú najlepší. Majú na tom proste založený kompletne celý biznis, ale už tie ponuky a tie variácie tých ponúk idú alebo ženú do takých množstiev a do takých kombinácií, že pre toho zákazníka je až blbé povedať nie a blbé neprijať tú ponuku od nich a nedať si to spraviť napríklad nimi, hej. Pretože také value, ktoré oni si vedia dovoliť dať do toho oferu, také value im nedá nikto iný, hej. Keď tak poviem. A tam sa dopracovali len tým, že sa venovali tej jednej jedinej veci a snažili sa ju zdokonaliť. Ono to časom začne byť veľmi nudné. A to je bod, kedy sa na tom veľa ľudí popáli, by som povedal, pretože keď im začne byť niečo nudné a príde im vlastne, že aha, tak ale ja už všetko viem, že čo sa tu mám ešte nové naučiť, alebo že kde sa môžeme ešte zlepšiť. To je práve ten bod, kedy sa treba vrátiť podľa mňa na začiatok a prekopávať to kompletne odznova. Pretože tie veci, ktoré si implementoval vo svojom biznise alebo v tejto danej veci na začiatku, už pravdepodobne teraz nebudú tak dobre fungovať. Alebo máš vedomosti na to, aby fungovali oveľa lepšie. Vidíš tie problémy, hej, ktoré to môže spôsobovať a tak ďalej a tak ďalej. Začneš do toho iteračného cyklu dávať úplne nové veci a začneš na základe toho feedbacku z tohto iteračného cyklu tie veci vylepšovať. Čiže tuto by som povedal, že je ďalšia vec, ako sa sústrediť na jednu vec. Hej, že áno, keď sa ti už zdá, že je to moc ľahké, tak to je ten správny bod, pretože vtedy
treba hľadať tie flaws a tie chyby v tom, čo ti momentálne funguje. V úvodzovkách funguje, pretože keď sa začneš tomuto venovať, tak zistíš, že ti to vlastne nefungovalo vôbec a absolútne si nebol ani len trošku pri hranici toho, čo kde bola tvoja capability jednoducho, hej? Že čo si bol schopný spraviť, keď tak poviem. Takže vždy vylepšuj iba jednu vec, stan sa v tej veci najlepší a už keď si myslíš, že si to zdokonalil alebo vylepšil na maximum, tak si to nevylepšil na maximum. Je to iba dočasný stav, pokiaľ neprídu nové výzvy, pokiaľ neprídu nové problémy, ktoré budeš musieť vyriešiť. Čiže už keď sa ti to začne zdať ľahké, vtedy treba začať vymýšľať a makať na nových veciach a nových vylepšeniach, pretože vtedy sa dejú veci a vtedy sa posúvajú tie levely v tom biznise. Hej, napríklad dám to na náš príklad z agentúry. Nám už prišiel celkom ľahký, ak sme zaviedli určité systémy, dostali sme sa do určitého bodu, už nám prišiel celkovo ten biznis ľahký, hej, ten biznis model. Ale to revenue stále nebolo také, aké sme si predstavovali, tak hovorím, kde začať? Ani nie je reálna otázka, že kde začať, ale začať sa pozerať na ten systém z väčšej perspektívy a všímať si tie body, čo už používame koľko, kde by sa dalo vylepšiť a začať hľadať tie medzery a tie prieniky na tie vylepšenia. Pretože keď už sa ti zdá niečo úplne ľahké, opakujem sa už tretí alebo štvrtý krát, vtedy je ten bod, kedy to musí začať zdokonalovať. Hej? A my sme na ten bod narazili a momentálne sme v tých činnostiach, alebo v tom procese tých činností, kedy sa to zlepšuje. Kedy sa tie veci začali prerábať, prekopávať a vylepšovať. Čiže veľmi quick thought odo mňa. Ja sa idem naobedovať, pretože už som hladný. Rýchly tip. Neodporúčam počas dňa obedovať, keď človek nie je hladný, pretože ho to unaví a absolútne mu to zabije jeho produktivitu. Samozrejme aj záleží, že čo si ide na ten obed, ale pokiaľ je to normálne jedlo, nejaké mäso s prílohou a tak ďalej, má to dosť dobré výživové hodnoty, tak mu to akorát dodá energiu, ale aj tak či tak odporúčam sa ísť nájsť, až keď je človek hladný. Aby potom nezaspal a nestratil pol dňa tým, že prespí alebo bude taký malatný a tak ďalej. Bude unavený, bude bledý. Hej, pretože strašne veľa ľuďom chýba energia, každý chce len spať a podobné sračky. Takže quick thought, vidíme sa pri ďalšom videu.